Vážené dámy a páni, milí športoví priatelia, dovolte, aby som vás pozval na Mitropaka, ktorý sa uskutoční 22. až 31. mája 2014 v hoteli Kultúra v našom krásnom meste Ružomberok. Pozývam vás nielen na športové podujatie, pozývam vás do nášho pekného regiónu, do pekného mesta a zároveň vás chcem pozvať aj na 17. ročník šachového turnaja o pohár primátora, ktorý sa uskutoční počas tohto podujatia. Vážené dámy a páni, ešte raz budem veľmi rád, keď vás privítam v meste Ružomberok, aby sme spolu strávili pár dní počas týchto športových podujatí. V mene Slovenského šachového zväzu by som veľmi rád pozval priaznivcov kráľovskej hry šach do krásneho prostredia v Ružomberku, kde sa bude konať po 10 rokoch na Slovensku znovu Mitropaka, kde mimochodom naše dievčatá budú obhajovať prvé miesto. A ja som veľmi potešená, že sa môžem pridať k tomuto pozvaniu. A tak sa tešíme na vás, ja a moji kolegovia. Dúfam, že vám poskytneme za ten týždeň príjemné prostredie, dobré jedlo a aj trošku zábavy. Tak priatelia, teším sa na vás, stretneme sa na 34. ročníku Mitropaka, ktorý sa bude konať v týchto priestoroch Hotelová Kultúra.